aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie. Japonská spoločnosť Akebono v utorok napoludnie podpísala zmluvu s mestom Trenčín o predaji pozemkov v priemyselnom parku. Po dlhých rokovaniach sa teda Trenčínu podarilo získať jednu z najväčších investícií na Slovensku. Dnes už to bol len slávnostný akt podpisu zmluvy v anglickej a v slovenskej verzii, ktorá je platná. A sami sme si teda aj povedali, že dnes sa to neskončilo, že práve že dnes sa to iba začalo. Čiže dnes sa tá spolupráca Akebona a mesta začala. V dnešnej dobe získať takúto významnú investíciu a do mesta aj v rámci Slovenska je naozaj podľa môjho názoru taká významná udalosť, takže si myslím, že sa všetci k tomu postavili absolútne zodpovedne. Ten jediný stimul, ktorý v tejto chvíli dostali, je ten, že dostali pozemky za 23 eur za meter štvorcový, pričom podľa znaleckého posudku tie pozemky sa pohybovali v sume 26 až 27 eur meter štvorcový. To znamená, že tá pomoc, ktorú dostali, sa hýbe niekde v rozmedzi okolo 140 tisíc eur. Menovaná spoločnosť chce už v tomto roku spustiť v Trenčine výrobu brzdových komponentov pre automobilový priemysel a vytvoriť tak nové pracovné miesta. Všetky stavebné a územné konania sú rozbehnuté, takže nič nebráni začiatiu výstavby už v týchto mesiacoch. Tak ja si myslím, že tak apríl, máj začne výstavba. Ten plán, ktorý bol predložený zo strany Akebona, sa nemení. Dnes mi to bolo potvrdené. To znamená, že do konca tohto roka by mal stať závod, ktorý by mal začať na konci roka produkovať prvé výrobky. To znamená, že v priebehu tohto roka bude fabrika stáť a začne aj fungovať. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.